Otvorte svoju skrinku s chemickými postrekmi na rastliny a urobte jednu zásadnú vec. Všetko to okamžite vyhoďte do koša. Dnes vám totiž ukážem, ako zničíte otravné vožky a nebezpečné červce za neuveriteľných 10 sekúnd. A to všetko s pomocou jedinej lyžice bežnej veci, ktorú už určite máte doma. Priznajte si to, nie je trochu paradoxné, že v snahe zachrániť krásny kvet dobrovoľne striekame do vzduchu v našej obývačke jedovaté toxíny? My sme uverili lži, že bez agresívnej chémie nedokážeme rastliny ochrániť. V tomto videu odhalíme prísne strážené tajomstvo, ktoré výrobcovia pesticídov nechcú, aby ste vedeli. Budete prekvapení, aké jednoduché je vrátiť sa k prírode a získať okamžité výsledky. Napíšte mi hneď teraz do komentárov, ste tým chémia, pretože veríte len silným prípravkom, alebo ste tým príroda a hľadáte ekologické cesty. Vaše odpovede ma veľmi zaujímajú. Od polovice 20. storočia sme si zvykli riešiť každý problém v záhrade obrovským množstvom chémie. Výrobcovia nás presvedčili, že len umelé pesticídy dokážu zaručiť zdravú úrodu a krásne kvety. Lenže príroda je mimoriadne inteligentná. Hmyz, ako sú vožky či vlnatky, známe aj ako brašnaté stenice, sa dokázal prispôsobiť. Títo malí, na pohľad bezbranní škodcovia, si voči našim drahým chemikáliám vybudovali neuveriteľnú odolnosť. Vožky vysávajú z rastlín životodarnú šťavu a množia sa závratným tempom. Červce sa zaschovávajú pod bielou voskovou vrstvou, ktorá vyzerá ako kúsok vaty a tá ich chráni pred bežnými postrekmi. Preto nastal čas vrátiť sa k základom a pochopiť, ako funguje fyzika, nie chémia. Poďme sa najprv pozrieť na nášho nepriateľa pekne zblízka. Vožky sú skutočnými majstrami v prežití a rýchlom rozmnožovaní. Možno si myslíte, že jedna malá zelená bodka na liste neznamená vôbec nič. To je však obrovský omyl. Často prevláda mýtus, že škodce napádajú len slabé a choré rastliny. Pravda je však úplne iná. Títo malí upíri milujú čerstvé, mladé a plné sily rastúce výhonky. Predstavte si nádherný, zdravý krík ruže, ktorý ste práve na jar poctivo ostrihali a pohnojili. Rastie doslova pred očami. A presne toto je pre vožky pozvánka na luxusnú hostinu. Dokážu sa rozmnožovať tak neuveriteľne rýchlo, že z niekoľkých jedincov sa v priebehu 3 až 5 dní stane obrovská, zničujúca kolónia. Samičky vošiek totiž dokážu rodiť živé mláďatá bez potreby párenia. Je to, ako by sa klonovali priamo na vašom obľúbenom kvete. Každý jeden deň, ktorý budete ignorovať tento problém, znamená pre vašu rastlinu stratu cenných živín. Vožky fungujú ako malé čerpadlá. Zapichnú sa do mäkkého pletiva a vysávajú sladkú šťavu. Rastlina tak stráca energiu, jej listy sa začnú krútiť, žltnúť a nakoniec celá vyschne. Preto je rýchla reakcia absolútne kľúčová. Nemôžete čakať do víkendu. Musíte zasiahnuť okamžite, inak vaša snaha o krásnu záhradu vyjde úplne navnivoč. Ale vožky nie sú jediný problém, ktorý dokáže zničiť vašu zeleň. Predstavme si iného, oveľa zákernejšieho protivníka. Sú to červce. Často ich ľudia nazývajú aj vlnatky, pretože vyzerajú ako malé biele chumáčiky vaty, prilepené na listoch a stónkách. Mnohí začínajúci pestovatelia veria mýtu, že stačí zobrať vlhkú handričku a tieto biele bodky jednoducho zotrieť čistou vodou. Skúsili ste to niekedy? Ak áno, viete, že sa o týždeň objavia znova a v oveľa väčšom počte. Tento biely povlak, ktorý vidíte, nie je len nejaká špina. Je to dokonalý štít vyrobený zo špeciálneho vosku, ktorý si červce tvoria na svoju obranu. Zoberme si ako príklad majestátny fikus, ktorý máte v rohu obývačky. Červce sa skryjú do tých najmenších záhybov, presne tam, kde sa list napája na stonku. Voda po ich voskovom pancieri jednoducho stečie ako po prši plášti a vôbec im neublíži. Dokonca aj mnohé drahé chemické postreky nedokážu touto voskovou vrstvou preniknúť.
Striekate na ne jedy. Ale oni si pod tou bielou perinou pokojne sedia a ďalej vyciciavajú vašu rastlinu. Kým si uvedomíte, že postrek nezabral, fikus začne zhadzovať jeden list za druhým. Na ich zničenie nepotrebujete silnejší jed. Potrebujete niečo, čo dokáže tento ich ochranný štít úplne rozpustiť. Prečo by sme teda mali komerčné pesticídy jednoducho vyhodiť do koša? Nejde len o to, že prestávajú účinkovať. Ide o obrovské riziko, ktoré dobrovoľne prinášame do našich domovov. Existuje veľmi nebezpečný mýtus, ktorému veria tisíce ľudnácť. Znie asi takto. Ak je na fľaši napísané, že je to vhodné pre izbové rastliny, musí to byť úplne bezpečné. To je obrovská lož. Tieto prípravky obsahujú neurotoxíny. Sú to látky navrhnuté tak, aby napádali nervový systém živých organizmov. Predstavte si bežný sobotný večer. Objavíte na svojej monstére škodcov, zoberiete sprej, poriadne ju nastriekate priamo v obývačke a potom si sadnete na gauč k televízoru. Každým nádychom dostávate mikroskopické čiastočky tohto jedu do svojich pľúc. Ak máte doma malého psíka alebo mačku, ktorí zvyknú rastliny oňuchávať alebo obhrízať, vystavujete ich obrovskému nebezpečenstvu. Otrávený hmyz spadne na zem a váš domáci miláčik ho môže zjesť. Navyše sa tým dostávame do začarovaného kruhu. Ak nejaká vožka postrek prežije, jej potomkovia už budú voči tomuto jedu odolní. O rok budete musieť kúpiť ešte silnejší, ešte drahší a ešte toxickejší prípravok. Je na čase túto nezdravú a nebezpečnú špirálu definitívne zastaviť. Takže čo je tou tajnou zbraňou, ktorá dokáže poraziť aj tie najodolnejšie škodce bez použitia chémie? Je to niečo úplne obyčajné. Tekuté mydlo. Ale pozor, nie hociaké mydlo. Najlepší je čistý kastílske mydlo alebo obyčajný prostriedok na umývanie riadu, ktorý je ekologický a neobsahuje zbytočné parfúmy a antibakteriálne zložky. Ako je možné, že niečo, čím si umývame ruky, dokáže zabiť hmyz za 10 sekúnd? Trik nespočíva v chemickej otrave, ale v čistej fyzike. Vožky aj červce majú na povrchu svojho tela jemnú ochrannú vrstvu. Je to niečo ako ich koža, ktorá ich udržuje nažive a bráni im vyschnúť. Mydlo funguje ako tzv. Tenzit. Predstavte si, čo sa stane, keď máte ruky mastné od oleja z vyprážania a snažíte sa ich umyť len čistou vodou. Voda po mastnote len stečie. Ale keď pridáte kvapku mydla, mastnota sa okamžite rozbije a zmije. Presne to isté robí mydlo so škodcami. Úplne naruší, rozpustí a zničí ich ochrannú bunkovú membránu na povrchu tela. Tento proces je taký rýchly a deštruktívny, že hmyz prakticky okamžite stráca schopnosť udržať si tekutiny a do 10 sekúnd doslova vyschne a uhynie. Žiadna chémia, iba dokonalé využitie fyzikálnych vlastností bežnej veci z vašej kuchyne. Samotné mydlo je úžasné, ale my tento recept posunieme na úplne inú úroveň zničujúcej sily. Potrebujeme do neho pridať ešte jednu zložku. Tou zložkou je obyčajný rastlinný olej. Môžete použiť kvalitný nimbový olej, ktorý má navyše prirodzené odpudzujúce účinky. Ale ak ho nemáte, poslúži aj obyčajný repkový alebo slnečnicový olej, na ktorom bežne varíte. Medzi záhradkármi koluje mýtus, že olej rastlinám upchá póry a udusí ich. To by bola pravda, ak by ste na list vyliali čistý olej. Ale my budeme robiť emulziu. Olej má v našom boji proti škodcom veľmi špecifickú úlohu. Kým mydlo narúša povrch tela hmyzu, olej pôsobí ako ťažká, lepkavá deka. Predstavte si, že si robíte doma šalátový dressing. Keď zmiešate vodu, olej a trochu horčice, po chvíli trasenia sa to všetko spojí do jednoliatej hmoty. Naša zmes bude fungovať podobne. Olej v spojení s mydlom vytvorí na tele hmyzu nepriepustný povlak. Hmyz nedýcha pľúcami ako my, ale drobnými otvormi po stranách svojho tela.
Olej tieto dýchacie otvory okamžite upchá. Takže náš postrek škodcu nielenže pripraví o ochrannú vrstvu pomocou mydla, ale zároveň ho pomocou oleja v priebehu niekoľkých sekúnd udusí. Z tejto kombinácie neexistuje pre vožky absolútne žiadna úniku. Ako si teda tento náš zázrak presne namiešame, aby bol maximálne účinný a zároveň úplne bezpečný pre rastliny? Je to veľmi jednoduché, ale vyžaduje to presnosť. Budete potrebovať 1 liter vody, 1 polievkovú lyžicu ekologického tekutého mydla a 1 polievkovú lyžicu rastlinného oleja. Tu musíme zbúrať ďalší veľmi častý mýtus. Ľudia si často myslia, že ak dajú do zmesi viac mydla, postrek bude silnejší a hmyz zomrie ešte rýchlejšie. Toto je obrovská a nebezpečná chyba. Príliš veľa mydla je presne to, čo nakoniec spáli a zničí jemné listy vašich rastlín. Vždy musíte dodržať tento presný pomer. 1 lyžica je tak akurát, aby zničila hmyz, ale nepoškodila list. Ďalším dôležitým detailom je voda. Predstavte si, že si varíte bylinkový čaj v tvrdej vode plnej vápnika. Chutí inak však. Tvrdá voda dokáže výrazne znížiť účinnosť nášho mydlového roztoku. Ak máte doma veľmi tvrdú vodu z vodovodu, použite radšej od státu prefiltrovanú vodu alebo ideálne dažďovú vodu. Všetky tieto 3 zložky, teda vodu, mydlo a olej, nalejte do fľaše s rozprašovačom a mimoriadne dôkladne pretrepte. Zmes musí byť pred každým jedným použitím poriadne premiešaná, aby nevznikali mastné fľaky. Teraz si možno kladiete zásadnú otázku. Prečo vlastne hovorím o čase 10 sekúnd? Naozaj je to také bleskové? Odpoveď je absolútne áno. Ako som už spomínal, bežné chemické pesticídy fungujú na princípe systémovej otravy. To znamená, že škodca musí chémiu najprv zožrať alebo absorbovať do krvného obehu. Potom sa chemikália pomaly šíri jeho nervovým systémom, čo môže trvať dlhé hodiny alebo aj niekoľko dní. My však útočíme priamo a fyzicky na vonkajšiu schránku jeho tela. Predstavte si potápača hlboko pod vodou. Ak mu zrazu niekto vytiahne hadičku s kyslíkom a zároveň mu prepichne neoprén, reakcia tela nie je postupná, je okamžitá a fatálna. Presne to cíti malá vožka. Hneď ako prvá kvapka našej mydlovo-olejovej zmesi dopadne na jej telo, vosk sa začne okamžite rozpúšťať. Jej dýchacie trubice sa v zlomku sekundy zaplnia olejom. Nemôže sa hýbať, nemôže dýchať, prichádza o ochranu. Tento proces je neodvratný už za úvodných 10 sekúnd od priamého kontaktu s našou tekutinou. Je to ten najefektívnejší a najrýchlejší zásah, aký môžete v domácom prostredí vykonať, bez toho, aby ste použili čo i len kvapku tvrdej chémie. Samozrejme, aby sme dosiahli ten sľubovaný 10-sekundový efekt, je kľúčové to, ako presne túto zázračnú zmes použijete. Práve tu robí 90% ľudí tú najväčšiu chybu. Predstavte si, že maľujete plot. Ak pretriete farbou len vonkajšiu stranu a na vnútornú sa vykašlete, drevo vám aj tak zhnie. Podobné je to aj s naším postrekom. Keďže náš roztok nie je chemický jed, ktorý by sa vpil do rastliny, funguje jedine a výlučne ako kontaktný zabijak. To znamená, že roztok musí hmyz fyzicky zamočiť. Nestačí len tak zľahka pokropiť vrch rastliny, ako keď na ňu jemne prší. Vožky a obzvlášť vlnatky sú neuveriteľne prefíkané. Neopaľujú sa na vrchnej strane listov. Sú natlačené a schované presne na spodnej strane listu, v tmavých rohoch a v úzkých miestach pri stonke. Musíte zobrať rozprašovač, rastlinu jemne chytiť do ruky, listy opatrne nadvihnúť a striekať priamo na spodnú stranu. Musíte tie malé potvorky doslova zaliať naším roztokom. Ak vožku nezasiahnete priamo tekutinou, prežije to a bude sa množiť ďalej. Dajte si záležať a postupujte list po liste. Je to síce trošku pracnejšie, ale ten výsledok
Stojí za každú jednu sekundu vašej pozornosti. Kedy je ten úplne najsprávnejší čas na takýto rázny zásah? Výber dennej hodiny je rovnako dôležitý ako samotný recept. Tu sa musíme vysporiadať s mýtom, ktorý mnohým zničil záhrady. Hovorí sa, že ak chcete hmyz rýchlo zabiť, mali by ste striekať počas horúceho poludnia, aby roztok rýchlo zaschol. Toto nikdy, naozaj nikdy nerobte. Spomeňte si na to, čo sme do roztoku pridali. Olej a tenzidy. Ak tento roztok nastriekate na rastlinu, keď na ňu priamo svieti silné slnko, spôsobíte katastrofu. Kvapôčky roztoku na liste zafungujú ako stovky malých zväčšovacích sklíčok. A nie len to. Olej na priamom slnku list doslova usmaží. Je to rovnaké, ako keby ste sa vy natreli olejom na opaľovanie a išli si ľahnúť na pravé poludnie priamo na slnko. Vaša pokožka zhorí. Z tohto dôvodu je najlepšie aplikovať náš zázračný roztok výlučne podvečer, keď slnko už zapadá a stráca svoju silu, alebo veľmi skoro ráno. V tomto čase má roztok dostatok času pôsobiť na škodce, zničiť ich schránku a pomaly bezpečne zaschnúť skôr, než na rastlinu dopadnú prvé ostré lúče. Pre izbové rastliny to platí rovnako. Zatiahnite žalúzie, alebo rastlinu presunte do tieňa, kým roztok uschne. Budete musieť toto zdĺhavé postrekovanie robiť teraz už každý jeden deň? Určite nie. Ale tu prichádza na rad dôležitá lekcia z biológie škodcov. Veľa ľudí zmes vyskúša, vidia, že vožky do 10 sekúnd zomrú, tešia sa a myslia si, že majú vyhrané. A po 2 týždňoch sú nemilo prekvapení, keď je kvetina opäť celá obalená hmyzom. Prečo sa to stalo? Je dôležité vedieť, že náš fyzikálny postrek ničí všetky dospelé jedince a živé mláďatá. Ale nedokáže 100% zničiť malé vajíčka, ktoré stihli samičky vošiek ukryť hlboko do pôdy alebo do púčikov. Predstavte si to, ako keď upratujete zaprášenú miestnosť. Povysávate, všetko je čisté, ale o pár dní si prach zo vzduchu opäť sadne na nábytok. Taký je aj cyklus hmyzu. Z ukrytých vajíčok sa v priebehu niekoľkých dní vyliahne nová, hladná generácia. Preto je absolútne nevyhnutné celú procedúru zopakovať. Prvý postrek urobíte dnes. Potom počkáte 5 až 7 dní a postrek zopakujete, aj keď už na prvý pohľad nevidíte žiadny hmyz. Tento druhý a prípadne tretí úder zasiahne tú novú generáciu presne v momente, keď sa vyliahla a skôr ako stihne naklásť ďalšie vlastné vajíčka. Tajomstvo úspechu spočíva v dôslednosti. Samozrejme, najlepšie je problémom predchádzať a nedovoliť, aby sa u vás títo malí škodcovia vôbec udomácnili. Dá sa tomuto problému s vožkami a červcami vôbec predísť? Áno. A to pochopením jedného veľmi častého mýtu. Ak je rastlina napadnutá, mnoho ľudí v panike siahne po silnom dusíkatom hnojive s cieľom dodať jej silu na boj. To je obrovská chyba, ktorou to len zhoršíte. Vysoké dávky dusíka spôsobujú raketový, ale veľmi slabý a vodnatý rast nových listov. Predstavte si, že ponúknete deťom na ulici tašku plnú zadarmo rozdávaných cukríkov. Zbehnú sa zo všetkých strán. Rovnako funguje prebytok dusíka na vožky. Tieto mäkké, umelo rýchlo vyhnané listy sú prenetou najsladšou a najľahšie dostupnou potravou. Sú ako magnet na škodcov. Aby ste sa hmyzu vyhli, musíte rastlinu budovať silnú zvnútra. Zamerajte sa na kvalitnú, vzdušnú pôdu. Hnote striedmo a uprednostnite organické hnojivá s vyšším obsahom draslíka a vápnika, ktoré spevňujú bunkové steny listov. Takýto pevný list vožka len tak ľahko neprepichne. Silná, zdravorastúca rastlina produkuje svoje vlastné obranné látky, vďaka ktorým prestane byť pre hmyz taká atraktívna. Tento náš fantastický domáci recept, ktorý sme si dnes podrobne rozobrali, však nie je účinný iba na vožky a vlnatky. Je to v podstate taký švajčiarsky nožík pre každého uvedomelého záhradkára,
a pestovateľa izbových rastlín. Rovnako deštruktívne funguje na roztočce, čo sú tie maličké, okom takmer neviditeľné pavúčiky, ktoré tvoria jemné pavučinky na spodku listov a spôsobujú ich vysychanie. Funguje aj na molice, tie nepríjemné biele mušky, ktoré zvyknú vyletieť v oblakoch, keď potrasiete listami rajčín. Obrovskou výhodou tohto konkrétneho roztoku je, že nemá reziduálny, teda dlhodobo toxický účinok. A tu je ten najkrajší príklad spolupráce s prírodou. Ako náhle roztok na liste vyschne, stáva sa úplne neškodným. To znamená, že ak k vám do záhrady o pol hodinu neskôr priletí užitočná lienka alebo včela, nič jej nehrozí. Otrávili a udusili sme len toho škodcu, na ktorého sme mierili. Komerčný pesticíd by zabil aj tú lienku, a to aj niekoľko dní po aplikácii. Tým, že chránime užitočný hmyz, vytvárame v našej domácnosti aj na záhrade prirodzenú rovnováhu. Príroda si totiž väčšinou so škodcami poradí sama, stačí jej len trošku bezpečne pomôcť. Tu prichádzame k tomu najviac fascinujúcemu faktu. Vožky a červce tu s nami na planéte žijú milióny rokov a naučili sa prežiť takmer všetko. Stali sa odolnými voči tým najhorším syntetickým jedom, ktoré sme v laboratóriách dokázali vymyslieť. Ale nikdy, skutočne nikdy si nedokážu vybudovať imunitu voči základným zákonom fyziky. Nemôžu zmutovať tak, aby dokázali dýchať cez olej, a nemôžu si vytvoriť pancier, ktorý by odolal jednoduchej sile tenzidov v obyčajnom mydle. V tom spočíva najväčšia genialita tohto spôsobu. V jedinej lyžici tekutého mydla a oleja rozmiešanej vo vode máte navždy vyriešený problém, za ktorý by ste inak platili nemalé peniaze a riskovali zdravie svojej rodiny. Fyzikálna likvidácia je nekompromisná a okamžitá. Zhrňme si to. Liter vody, lyžica mydla, lyžica oleja. Poriadne pretrepať, striekať výlučne mimo priameho slnka a dôkladne zasiahnuť spodné strany listov. Postup zopakujte za 5 až 7 dní a vaša zelená oáza bude opäť slobodná. Ďakujem vám, že ste toto video dopozerali až do konca. Ak vám tieto informácie otvorili oči a chcete spoznať ďalšie skvelé tipy, určite sa prihláste na odber nášho kanála. Kliknite na like, aby sa video dostalo k ďalším ľuďom, ktorí zbytočne nakupujú chémiu. A nezabudnite mi do komentárov odpovedať na moju otázku, poznali ste už tento úžasný mydlový trik, alebo ste doteraz radšej verili postrekom z obchodu. Teším sa na diskusiu s vami.